The opinions expressed in the following programs are those of the participants and do not necessarily reflect those of Rogers nor Rogers TV. Dobrý deň. Letné prázdninové dni ubehli ako voda a dúfam, že ste si ich užili plnými dúškami. Ani sme sa nenazdali a ja vás vítam v septembrovom programe Slovak Spektra. 30. výročie prijatia Ústavy Slovenskej republiky si Slováci doma aj vo svete pripomenuli 1. septembra. Slovenské veľvyslanectvo zorganizovalo pri tejto príležitosti vstyčovanie vlajky v Toronte a vysvietenie Niagarských vodopádov vo farbách slovenskej trikolóry. Viac vám už však povie veľvyslanec Slovenskej republiky v Kanade, Vít Koziak. Dobrý deň, pán veľvyslanec. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si našiel čas na Slovak Spectrum. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. 1. septembra bol veľmi významný deň. Ako slovenské veľvyslanectvo v Kanade oslávilo tento významný deň? 1. september, ako správne hovoríte, bol skutočne veľmi významný deň. Je to každoročne štátny sviatok, deň ústavy, ale tento rok to bolo zároveň 30. výročie prijatia Ústavy Slovenskej republiky. Viem, že niečo sa udialo aj v Toronte. Čo sa dialo v Toronte a kto sa pripojil? Oslavovali sme, ako hovoríte, v Toronte, oslavovali sme v Ontáriu. Rozhodli sme sa, že vzhľadom na to, že prakticky najväčší počet krajinov v Kanade žije v provincii Ontario, že zorganizujeme po prvýkrát vlastne v histórii vstýčenie slovenskej vlajky pred parlamentom tejto provincie. Bolo to naozaj veľmi výnimočné podujatie, na ktorom sa zúčastnili naši krajania a ďalší hostia. Spolu s predsedom parlamentu Ontária, Tedom Arnottom, ďalšími politikmi, poslancami sme mali možnosť vstýčiť vlajku Slovenskej republiky. Zároveň to vstýčenie prebehlo podľa mňa veľmi výnimočným spôsobom, pretože vlajku samotnú na stožiar vyťahovala významná slovenská krajanka, žijúca v Toronte, Helena Roman Barber, spolu so svojím vnúkom Charliem. A čo je na týchto dvoch ľuďoch zaujímavé, sú to vlastne potomkovia Štefana Boleslava Romana, jedného z najúspešnejších krajanov v Kanade vôbec. Sama Helena Roman Barber vo svojej najaktívnejšom podnikateľskom období bola menovaná za jednu z najvplyvnejších podnikateliek v celej Kanade. A Štefan Boleslav Roman dodnes je naozaj výnimočnou osobnosťou. Verím, že si ho ľudia v kanadskej komunite pamätajú ako niekoho, kto skutočne veľmi silne podporoval krajanskú komunitu, postavil kostol v Markhame pri Toronte, ktorý je kópiou kostola z jeho rodného Veľkého Ruskva pri Trebišove. Zároveň bol prvým predsedom Svetového kongresu Slovákov. Bez neho by nevznikla katedra slovenských dejín a kultúry na Otavskej univerzite. A možno ešte 2-3 slová z jeho histórie. Je to skutočne výnimočný príbeh pracovitého, úspešného, húževnatého a v dnešnej terminológii aj inovatívneho Slováka, ktorý prišiel vo svojich 16 rokoch, v roku 1936, myslím, do Kanady. Prišiel absolútne bez peňazí, bol robotníkom, bol pracovníkom na farmách a vypracoval sa svojim úsilím na jedného prakticky z najúspešnejších podnikateľov v Kanade a z jedného z zároveň najvýznamnejších osobností kanadského banského priemyslu. Nazýval sa uránovým kráľom, pretože v jednom čase vlastnil najväčšie uránové ložiská na celom svete, ktoré sa nachádzali pri Elliot Lake v Ontáriu. A dôležité pri ňom je to, že tento svoj mimoriadny úspech si nenechal pre seba.
ale že toto ovocie jeho úsilia venoval krajanskej komunite. Rád by som ukázal aj našim krajanom, že k výročiu Štefana Boleslava Romana, k tému výročiu jeho narodenia minulý rok Národná banka Slovenska vydala špeciálnu edíciu euromincí. Zároveň Slovenská pošta vydala známku symbolickú k výročiu. Popri vlastne týchto oslavách som mal možnosť sa osobne stretnúť s predsedom parlamentu Ontariatérom Arnottom, kde sme sa rozprávali o Slovensku, o slovensko-ontárijskej a slovenskej-kanadskej spolupráci. Zároveň svoje príhovory počas týčenia vlajky predniesli zástupcovia všetkých politických strán, ktoré sú členmi ontárijského parlamentu. Vyzdvihnem medzi nimi Natáliu Kusendovú. Verím, že ju ľudia minimálne v Ontáriu a Mississauge poznajú. Je to naša krajanka, je to Kanaďanka slovenského pôvodu, ktorá sa dokonca narodila v Bratislave. Dnes je druhýkrát poslankyňou parlamentu. Svojim koreňom sa hrdo hlási a môžem povedať, že v tých príhovoroch všetkých tých politických strán predsedu parlamentu Natálie Kusendovej zaznela vysoká chvála na Slovensko, na úspechy, ktoré Slovensko dosiahlo za 30 rokov, odkedy sme prijali ústavu a čoskoro 30 rokov nezávislosti Slovenskej republiky. Čiže viem povedať, a poviem to neskromne, naozaj tento deň bol v Ontáriu a v Toronte venovaný Slovensku a Slovákom a výnimočným slovensko-ontárijským a slovensko-kanadským vzťahom. A tým stýčením vlajky sme nielen si pripomenuli naozaj na štátny sviatok a jeho 30. výročie, ale pripomenuli sme si a vzdali sme hold a úctu všetkým Slovákom, ktorí sú v Kanade, ktorí nezabúdajú na svoje korene, ktorí sú hrdí na Slovensko a ktorí sa snažia Slovensku naďalej pomáhať. A ja im za to veľmi pekne ďakujem. Ja som Slovenka, ktorá žije v Kanade už vyše 50 rokov. Veľmi hrdá na našich Slovákov tu v Kanade, lebo ozaj máme veľa Slovákov, čo toho veľmi veľa prispeli nielen pre Kanadu, ale aj pre našu slovenskú komunitu. Samozrejme, presne ako hovoríte. A ak môžeme ešte ďalej pokračovať a zobrať vám možno otázku priamo z úst, po druhýkrát sa nám opäť vlastne podarilo 2 roky za sebou zorganizovať vysvietenie Niagarských vodopádov vo farbách slovenskej vlajky. Rovnako naozaj týmto sa kanadskí Slováci a Slovensko ako také zase o ňom bolo v Kanade počuť a to je našim cieľom. Aby bolo vidieť, že nielen v tejto provincii Ontario, ale v Kanade žijú Slováci a sú mimoriadnym príspevkom pre Kanadu, pre rozvoj Kanady a tento ich prínos ďaleko presahuje 30 rokov ústavy. A malo to mimoriadny úspech aj na Slovensku a teším sa, verím, že budeme v takejto tradícii pokračovať, ale tento rok to bolo skutočne výnimočné, pretože máme 30. výročie ústavy. Rád by som tiež vyzdvihol, že na tom podujatí v Toronte sa zúčastnili naozaj významní Slováci, ktorí v Toronte žijú. Môžem spomenúť pár, napríklad bol tam pán Tomáš Šrámek, ktorý bol dlho prvým solistom Národného baletu Kanady a patrí naozaj medzi výnimočných baletných umelcov Slovenskej republiky. Bol tam svetovo uznávaný fotograf a umelec Jurij Deutsch, ktorého diela sú v kongresovej knižnici Spojených štátov amerických napríklad, ktorý má naozaj výstavy po celom svete. Je to naozaj veľmi, veľmi významný Slovák. Boli tam ľudia ako Rudy Bies napríklad, ktorý je rodákom z Bradla. Verím, že Slováci vedia, že v Bradle, v Ontáriu máme pamätník, ktorý sme nedávno spoločne s Rudym Biesom ďalšími krajmi odhalovali, ktorý pripomína
slovenských osadníkov, ktorí prišli do Bradla, do Severného Ontária v roku 1930 a vybudovali tam funkčnú komunitu Slovákov a dodnes tam je pamätník a ľudia miestni si vážia príspevok týchto Slovákov. Boli tam ľudia z našich kostolov v Toronte, viacerých, veľmi som sa tešil, že tam boli zastupcovia našich krajanských organizácií, rovnako Slovensko-kanadskej ligy, kanadského Slováka. Mal som možnosť zablahoželať zároveň k 90. výročiu kanadskej slovanskej ligy a 80. výročiu kanadského Slováka. Čiže a samozrejme boli tam ďalší a ďalší. Nebudem menovať všetkých, ale skutočne bolo to veľmi milé, významné podujatie a verím, že takto spoločne s komunitou sme ho veľmi dôstojne oslávili. A môžem povedať, že týmto nekončíme touto oslavou 1. septembra, ale rovnako ako sme zvykli každoročne organizovať štátne recepcie v Ottawe, aj tento rok štátna recepcia na konci septembra bude. Museli sme ju urobiť trošku neskôr vzhľadom na veľmi smutnú udalosť úmrtie hlavy štátu Kanady a týmto všetkým slovenským Kanadianom, ktoré sú zároveň kanadskými občanmi. Rád by som vyjadril úprimnú sústrasť pri úmrtí hlavy štátu Kanady. Recepcia bude trošku neskôr, ale opätovne si budeme môcť aj tu v Ottawe po 3 rokoch, verím, pandémie konečne sa stretnúť a osláviť spoločne štátny sviatok aj v hlavnom meste. Buďte takí dobrí, tak stručne, ak by ste nám mohol povedať, aké pokroky spravilo Slovensko za týchto posledných 30 rokov? Posledných 30 rokov hovoríme o nich preto, lebo čoskoro 1. januára 1993 Slovensko vzniklo a 1. januára 2023 samozrejme oslávime 30. výročie Slovenskej republiky. Stručne by som povedal, že môžeme byť pyšní na to, že Slovensko je dnes slobodnou, demokratickou krajinou, že Slovensko je dnes členom Európskej únie, je členom Severoatlantickej aliancie. Slovensko má naozaj funkčnú, prosperujúcu ekonomiku. Sedíme naozaj za stolom pri rokovaniach v Európskej únii s krajinami ako je Nemecko, Francúzsko a ďalšie. Naozaj sme bráni za zodpovedného člena medzinárodného spoločenstva. Sme prakticky jednou z najpriemyselnejších, najmodernejších krajín na svete. A myslím, že to všetko za 30 rokov existencie nášho samostatného štátu nie je málo. Samozrejme, vždy sa máme v čom zlepšovať. Dnes vieme, že naše úspechy, môžeme byť na nich hrdí, sme za ne zodpovední, rovnako ako aj na veci, ktoré stále na Slovensku môžeme zlepšovať a v tom samozrejme sa radi môžeme inšpirovať aj Kanadou. A ja som špeciálne ako veľvyslanec Slovenskej republiky v Kanade, som pyšný, že naše vzťahy s Kanadou sú naozaj výnimočné, veľmi silné a rád aj pripomínam pri tejto príležitosti, že Kanada v júli oznámila, že otvorí na Slovensku plnohodnotné veľvyslanectvo. To sa vlastne deje prvýkrát od vzniku SR. Na Slovensku bude, neviem, či ešte tento alebo budúci rok, bude už pracovať plnohodnotný mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Kanady na Slovensku, čo ďalej posilní naše vzťahy. Čiže naozaj Slovensko je dnes, opakujem, úspešná, demokratická, uznávaná krajina a želajme si, aby takto bolo ďalej. Samozrejme to nie je bez úsilia a námahy. Chce to pokračovať vo veciach, ktoré sme začali, v ktorých nám zároveň pomáhajú aj naši krajine v zahraničí. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas a teším sa možno na rozhovor v blízkej budúcnosti. Ďakujem veľmi pekne. Ja som rád, že si po dlhom čase môžeme sa porozprávať, môžeme pozdraviť takýmto spôsobom krajanov. Teším sa veľmi spolupráci, ktoré veľvyslanectvo má so Slovak Spektrum. Teším sa, že navzájom si pomáhame pri našich podujatiach a že veľvyslanectvo tiež ponúka Slovak Spektrum hodnotné programy, ktoré verím, že Slovákov, ktorí sledujú program, že ich zaujímajú. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Excellency, Consul General, members of Provincial Parliament, honored guests.
Bonjour et bienvenue. Good afternoon and welcome. Dobrý den. It's my great pleasure as Speaker of the Legislative Assembly of Ontario to join you today as together we celebrate the 30th anniversary of Slovakia's Constitution Day. And I know that I speak for all 124 members of Provincial Parliament when I say that we are honoured to have you here today at Queen's Park, the seat of government in Ontario and the majestic symbol of parliamentary democracy in our province. I'm very happy to be here with you today to mark this important occasion. The Slovak community in Ontario enriches us all in diverse and unique ways, and it's an integral part of our society that makes significant contributions to Canadian prosperity and to the multicultural fabric of our province. Diversity was and remains one of Ontario's great strengths. But again, it's my great privilege to be here with you today as we celebrate the immense contributions of the Slovak community. We are grateful for all that you've done and all that you continue to do to strengthen our beloved province. Now, it's my honor to call forward His Excellency, the Ambassador of the Slovak Republic to Canada, to present a certificate in recognition of this day. And it reads as follows. In celebration of Slovakia Constitution Day, it's my great pleasure, on behalf of the Legislative Assembly of Ontario, to send you our heartfelt congratulations on this important occasion. Congratulations. Honorable that are not members of the provincial legislature, fellow diplomats, members of Slovak community, dear friends. Merci de votre accueil chaleureux. Ďakujem, že ste všetci tu. I feel truly honored by your presence to celebrate 30th anniversary of the Slovak Constitution. This is a very important day for all Slovaks, including all the Slovak community in this great province of Ontario. Our Constitution, adopted on September 1st, 1992 by Slovak National Council, is a pillar of our free and democratic society. It builds on the legacy of November 1989, Velvet Revolution, and its adoption was an important step towards the establishment of the independent Slovak Republic. We are proud today of Slovakia as a member of the European Union and NATO and a close partner of Canada. As we celebrate our milestone, we have to realize that we can't take all the things for granted. We realize our shared responsibility for the principles of peaceful coexistence of nations, protection of freedom, democracy, human rights and international law, and we act on it. Slovakia stands firmly on the side of its dear neighbor, Ukraine, that is fighting for its independence, sovereignty and territorial integrity, literally for its survival. And we do this to prevent that this is happening to us as well. And I learned today also about Ontario being welcoming to Ukraine refugees as much as Slovakia. And on this day, when we are, as I learned, hoisting Slovak flag for the first time in front of the Queen's Park, I say, let's make our relationship grow even stronger in the years ahead. Thank you very much. Ja vítaj opäť v našom programe dnes pri príležitosti 30. výročia Slovenskej ústavy. Čo by si popriala Slovensku a Slovákom pri tejto výnimočnej príležitosti? No, veľmi sa teším, že som mohla byť tuto pri príležitosti prvýkrát, čo naša slovenská vlajka s peknými našimi farbami, červená, modrá a biela, prvýkrát v histórii parlamentu Ontária zavisla dneska pri 30. úročí obchodu konstitúcie Slovenskej republiky. Čo želám Slovensku? Želám, aby ďalej rastlo, tak jak rastie. Želám Slovensku, aby ďalej pomáhalo Ukrajine. Je to veľmi vážne. Je to boj o demokraciu, je to boj o naše values, ktoré nás, the values of democracy, freedom and rule of law. These are the values that we share among our Canadian and Slovakian nations. Natália, všetko dobré aj tebe a tešíme sa opäť zase niekedy v našom programe. Ďakujem pekne.
a šťastný deň Slovenskej ústavy. Vítam v našom programe opäť pána veľvyslanca Víta Koziaka, tentoraz aj s manželkou Jankou, ktorá prišla v krásnom detvianskom kroji pri špeciálnej príležitosti 30. výročia Ústavy Slovenskej republiky. Moja otázka je, myslím si, že jednoduchá. Čo by ste pri tejto príležitosti zaželali Slovensku a Slovákom? V prvom rade som naozaj šťastný, že sme dnes mohli vstýčiť slovenskú vlajku a pokiaľ je to vôbec po prvýkrát pred ontárijským parlamentom v provincii, kde žije najväčší počet Slovákov v Kanade. Som veľmi rád, že toľko ľudí na toto podujatie prišlo a spoločne sme si mohli uctiť Slovenskú republiku, štátny sviatok a 30 rokov, kedy Slovenská republika vlastne svoju ústavu má a o chvíľku oslavíme aj 30. výročie nezávislosti. Som naozaj šťastný a spoločne so všetkými kránmi, ktorí tu boli, verím, že môžeme zaželať Slovensku naozaj prosperitu, šťastnú budúcnosť. Buďme radi, že máme vlastný, nezávislý, demokratický štát, ktorý si ctí ľudské práva a všetky hodnoty, ktoré sú pre nás ako Slovákov dôležité. A veľmi rád by som poslal týmto spôsobom pozdrav všetkým Slovákom, nielen v Ontáriu, aj v Kanade, ale aj po celom svete. A touto malou mierou, že sa môže slovenská ambasáda v Ottawe pripojiť k týmto celosvetovým oslavám Slovenského štátneho sviatku. Ja by som zaželala všetkým Slovákom, aby boli tak hrdí na Slovensko, ako sú kanadskí Slováci, pretože je to niečo veľmi výnimočné a bolo to veľmi krásne vidieť, ako sa tu komunita zhromaždila a aký dáva príklad v tom, ako môžu byť ľudia úspešní, spokojní, priateľskí a mať krásny život tam, kde sa rozhodnú a stále nezabúdať na svoju domovinu. Nádherná podsta k výročiu ústavy. Komunitu si treba udržiavať a pestovať, a tak sme mali 18. septembra v Ottawe dožinkový piknik, ktorý usporiadal 63. zbor Kanadskej slovanskej ligy za podpory dobrovoľníkov a štedrých príspevkov. Aj napriek nepriaznivému počasiu sme si vychutnali dobré jedlo a vynikajúcu spoločnosť. Tak blahoželáme k peknej oslave dožinkov tohto ročných. Tak ďakujeme pekne za organizáciu. Koľkýkrát si už organizovala tento piknik? Takže toto je prvý rok, kedy Kanadská slovenská liga organizovala dožinkový piknik v Ottawe, v tomto nádhernom parku. A predtým bol väčšinou piknik organizovaný Jackou Belloni. A tento rok povedala, že už je to na nás, ako na Kanadskej slovenskej lige, tak preto sme tu. Ja, a my sme chceli, aby Slováci v Ottawe sa trošku spájali, lebo posledné 2-3 roky, jak vieme, že sme nemohli tak moc byť vonku, ale aspoň dneska trošku prší, ale sme mali dobré jedlo, všetko bolo dobrú náladu a všetci sa zabavali veľmi dobre. A vidíme, že plno ľudí sa znova zúčastnilo aj tento rok, tak sme veľmi radi, aj keď počasie nám nepraje. Áno, napriek tomu počasiu máme tu asi 80 ľudí. Už to tak nevyzeralo veľa z módy, kvôli tomu začalo znova pršať, ale aj tak sme radi, že všetci, ktorí prišli, že sa zúčastnili, priniesli so sebou nielen výborné jedlo, ale aj náladu, takisto priateľstvo, ktoré sa napríklad. A jedlo, jaké sme mali? To, čo som ja jedla, bolo vynikajúce. Veľmi dobre. Tak zase sa tešíme na budúci rok znova na ďalšiu oslavu. Dúfam, že to tak bude. Áno, ďakujeme. Hello, everybody. Hello. Hi. Can somebody tell me how you're enjoying the picnic, please? It's really good. Yeah. Enjoying it. It's a good time here. We're avoiding the rain and staying dry. And enjoying the suckling pig. Oh, you enjoyed the pig, did you? Anything else you enjoyed? The soup. Oh, okay, the paprikas. That's my mother's soup. It's a good recipe, yeah. Yeah. 3 different types of sausages. Plenty of variety. Nice. Yeah, Can we show our illicit beer? You can show your illicit beer. Other beer, yes. How are you enjoying the picnic? Delicious food. Delicious food. Everything's great. It's so good that the hornets and the wasps are coming to join us. Nice. Ďakujem za jedlo. Очень вкусný. Veľmi vkusné. Ako vám chutí jedlo? Ešte som ani nezačal, ale len pohľadom vidím, že sídem na duchu. Tak prajem vám dobrú chuť.
chuť. Ďakujem. Pozdravujeme všetkých otázských Slovákov, pretože sme prišli z ďaleka. Ďakujeme. How did you like your picnic? Great. Výborné. OK. Sa vám páči piknik? Krásne, super, ďakujeme za zorganizovanie. Tak pochváľte sa, aký bol piknik? Pochutnali ste si? Zapíjaš s vodou? 70, moje mamka. A hovorí, že ona si tiež povedala, že Ježiško. Jitka? Výborné, to bolo najlepšie prepečená pracovačka. To bolo dobrá. Ďakujem. Hi guys. Hello. How are you enjoying the Slovak picnic? Oh, it's great. It's good. It's good. Did you have a chance to eat? Yeah, the pig was good. The chicken paprika soup was excellent. The sausage was good. The salads were excellent. Didn't have the desserts yet. We have to try the desserts. Okay. Aký je piknik? Dobrý, super. Dobrý? Ochutnali ste si? Áno, áno. Fantastické jedlo, hej, pripravili. Dobre. Prasiatko. How are you enjoying the Slovak picnic? Awesome. Very good. Oh, it's so delicious. Thank you for all the hard work everybody put into it. Ohromne sa tešíme a veľmi ďakujeme. Anyway, vítajte. Thank you for coming today and supporting. I hope everybody ate well. The food was fantastic. Yeah. Awesome. So we have Mark Stolaric and his wife to thank for the pork. Claudio Fragasi, the soup guy, my uncle there. The soup, thank you. The chicken paprika soup. Hopefully we'll enjoy all the food. What we're going to do is very quickly link, I don't know where she is. Marion Sashley, yeah. Marion Sashley. HP 084. Here. HP 084. Well, where? Oh, yes, clear. For the adults, SP004. SP004. She's going to look up who that actually was sold to. And Lettiser. She's right here. Wins the ticket. It's a $50 gift certificate to Vittoria Trattoria restaurant. Wow, nice. Thank you. So $50 gift certificate. Congratulations. And all right, sparkling pear wine from Georgian Bay. Beautiful, donated by Janet Maritza. Thank you, Janet. And it's SP059. SP059. Those are the guys who are not here. Oh, that's good. Sorry, I don't. That's Dagmar's. Okay. Oh, there you go. Perfect. There you go. Congratulations. Thank you. That would be nice to have. Who's coming with me? Everybody. Good. Thank you. Yeah, thank you. Ahoj. Vítajte na slovenskom pikniku. Ďakujeme, pozdravujeme. No, počasie nás trošku rozohnalo, ale predsa podarilo sa. To nevadí, ale... Podľa predpovede. Náš nasledujúci diel bude odvysielaný v nedeľu dňa 23. októbra o 11:30 a v reprízach v útorok 25. októbra o 17:30 a v sobotu 29. októbra o 11:30. Tento program je sponzorovaný Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí a Kanadskou slovenskou ligou. Dovidenia na budúce. Closed captioning is brought to you in part by Raven Reads. Unbox Indigenous voices. Subscribe today at ravenreads.org.